Materská škola Okulka bola jednou z najstarších škôl na území mesta a už bolo potrebné do nej investovať. Čiže v zložitom teréne, kde sa obnažovali základy a boli určité technické problémy, preto mesto už od roku 2017 sa zaoberá touto materskou školou a postupne do nej investujeme, robíme viaceré stavebné práce. Dá sa povedať, vždy to bolo z rozpočtu mesta. Ale v roku 2019 sme urobili čas zateplenia, na čo sme získali prostriedky približne vo výške 100 000 eur z akčného plánu. Tieto prostriedky prišli od vlády Slovenskej republiky, takže sme ušetrili rozpočet mesta. Bolo potrebné dokončiť toto zateplenie a energetické vlastnosti materskej školy, preto sme sa rozhodli a v tomto roku investujeme približne 120 000 eur. Prebieha rekonstrukcia tejto materskej školy, kde sa zatepluje minerálnou vátou, taktiež sa robí fasáda, opravuje sa strecha, atiky sa opravujú, cokle sa opravujú, takže táto materská škola bude jednak vyhovovať z hľadiska energetických vlastností, ale bude aj pekná, získa novú farbu, bude pôsobiť dobrým dojmom, takže naozaj to bude škôlka, z ktorej budú mať radosť, verím, že nielen deti, ale aj zamestnanci, a priniesie aj finančnú úsporu, nakoľko sa zlepšia energetické vlastnosti tejto škôlky. Projekt je zameraný na zníženie vlastne energetickej náročnosti budov. Zníženie energetickej náročnosti budov, vlastne sa tam jedná o zateplenie fasády. Dávali sme tu minerálnu vlnu hrúbky 160 mm. Ukončujeme jednu časť, kde už je omietka natiahnutá. Potom ďalšia časť, tam už máme tiež už je izolant, kde sa realizovať cokel, na ktorú ide vlastne taká špeciálna omietka marmolit, ktorá je vodeodolná. Na toto zateplenie bolo vyčlenené obdobie 5 mesiacov, ale zhotoviteľ tejto stavby naozaj veľmi promptne reagoval, práce prebiehajú pomerne rýchlo, takže verím, že do začiatku školského roka budú tieto práce ukončené.